okázale operuje svými tituly, které získal v Americe. Ale jak je to s těmi tituly ve skutečnosti? A co může být pro osobnost, narcistickou osobnost s komplexem Boha horšího, než to, že ho někdo neocenil tak, jak on chtěl a že mu titul byl vlastně dán z lítosti? Pustím vám úryvek z 9. kapitoly Maniak proti Bohu a odkaz na celou kapitolu pak přidám do komentářů. Krásne povedané. Ale ocenil Šmeman skutočne Dvorkinovú podstatu? Alebo v ňom videl tú istú podstatu, ktorú videli psychiatri v Moskve? Infantilnú cyklotímiu, chladnú prázdnotu za maskou šarmu. Narazil som tiež na korešpondenciu na starom pravoslávno-kresťanskom ruskom fóre, ktorá ma priviedla k tomuto článku. Čo sa mi zdalo obzvlášť zaujímavé, bolo to, že niekto citoval recenziu samotného otca Johna Meyendorfa na Dvorkinovú dizertačnú prácu. Veľmi slabá práca, ktorá si nezaslúži doktorát. Len zo súcitu k tomu chlapcovi som ju s ťažkým srdcom schválil. Zo súcitu. Pre narcisa s komplexom Boha nie je to snáď horšie ako facka? Nie. Nie potom to Dvorkin túžil. Zjavne nie potom. Jeho psychologický profil naznačuje, že túžil po sláve, po uznaní svojej geniality. A oni ho trpeli ako priemerného človeka, ktorému pomáhajú zo zľutovania. Mohol byť tento úder na ego spúšťačom? A tu som si všimol zvláštnu zákonitosť, ktorú Nikolaj Letmo spomenul vo Viktorovej knihe. Viete, Viktor, v ďalšom živote Dvorkina bolo veľa zvláštností a ľudia v jeho okolí často umierali. A umierali v pravý čas pre neho. Obaja jeho hlavní učitelia, Šmeman a Meyendorf, umierajú práve v období, keď je Dvorkin pri nich.